No a my pokračujeme ďalej. V tejto chvíli v štúdiu vítam pána doktora Alexandra Birčaka, lektora manažerských kurzov a tréningov. Pekný podvečer. Pekný podvečer. Pán doktor, myslím, že pani, ktorá bola v našej reportáži, sa dokázala vysporiadať s mobbingom. Vyzerala, že nejako nesklesla, že chce pokračovať ďalej, že asi vie, čo chce robiť, ale poďme si skôr, ako celý ten mobbing nejako rozmeníme na drobné, povedať, čo to vlastne mobbing je. Takú nejakú poučku. Tak mobbing je v podstate v angličtine výraz pre útok skupiny proti jednotlivcovi. Angličania skôr používajú výraz emočné týranie a u nás je asi známejšie šikana na pracovisku. Poďme si povedať, kto je najčastejšie ten, kto ten mobbing pácha, teda emočne týra, a kto zasa tá obeť? Lebo tam určite tiež typologicky existujú ľudia, ktorí to robia. Áno, ako tých skupín, ktoré môžu vyvíjať mobbing a ktoré sa môžu stať obeťou mobbingu, je viacej. Môže to byť šéf voči podriadenému, alebo to môže byť podriadený alebo kolega voči kolegovi. A nie je dokonca vylúčené, že aj podriadení sa spiknú proti šéfovi a budú mobovať svojho šéfa. Čiže môže byť mobbing dokonca aj z dola? Áno. To je taký príklad, keď povýšia niektorého kolegu. Ktorý vyšiel z radou tých kolegov. Áno, ktorý bol predtým rovný a teraz je náš šéf. A tak my mu to osladíme a budeme sabotovať všetky jeho pracovné úlohy a budeme sa tváriť, že my by sme vlastne za ňoho aj ako do vody skočili, ale v podstate mu robíme naprieky na každom kroku. A prieskumy hovoria, že najčastejšie dochádza k mobbingu na pracoviskách, kde to nefunguje jednoducho. Či je to už štátny sektor, školstvo alebo zdravotníctvo. Z akého dôvodu a prečo práve tam, kde zlyháva komunikácia, nastávajú takéto problémy? No, v podstate za každým mobbingom je treba hľadať nejaký konflikt. Ten konflikt môže vychádzať z charakteru tých ľudí, ktorí sú zúčastnení v tej skupine. A môže byť vytvorený aj tým, že zrazu príde nejaký tlak zvonku. To je jedno, že či to je tlak od vyššieho ešte šéfa, alebo príde kríza hospodárska, je málo zdrojov, je treba prepúšťať. To je vlastne taký stresujúci faktor, ktorý začne ovplyvňovať všetkých zúčastnených. No a niektoré slabšie povahy sa rozhodnú, že radšej nech prepustia kolegu a teraz začnú vyvíjať všelijaké aktivity, aby ten kolega vyzeral... Čo je také zákulisné, lebo toto sú tak dobre maskované veci, toto asi nie sú priame spôsoby, ako niekomu ubližujeme, ale skôr možno také zákulisné ťahy. V tom je práve nebezpečenstvo mobbingu, že sa to robí všetko utajeným spôsobom, zákerne, poza chrbát a veľmi ťažko sa to dá vystopovať. Dokázať, čiže tam má nejaká právna ochrana alebo právna pomoc asi ani neprichádza veľmi do úvahy, lebo keď to nevieme dokázať, tak sa nemôžeme súdiť, dajme tomu. No, to zasa záleží od sebavedomia toho človeka. V podstate psychológovia radia, že je dobré ako síce zachovať chladnú hlavu, keď sa staneme terčom nejakých posmeškov a takých dvojzmyselných poznámok alebo takých neurčitých, ktoré útočia na našu dôstojnosť. Je dobré zo začiatku ich prejsť, pretože možno, že to je iba nejaká chvíľková záležitosť, ale pokiaľ by to nabralo nejaký systematický ráz, akože to každý týždeň sa staneme terčom nejakých poznámok alebo nejakých útokov, potom je dobré sa nad tým zamyslieť. No a v podstate je dobré nájsť si nejakého spojenca v tom kolektíve, pretože podstatou mobbingu je vylúčenie jednotlivca zo skupiny. Niekde na okraj, niekde je sám a kde je ľahko zraniteľný. Logicky. Áno, a vlastne sústavné týranie toho človeka rôznymi spôsobmi. Takže prvé, čo treba, zachovať chladnú hlavu a potom si nájsť nejakého spojenca v tej skupine, pretože nech by to bola akákoľvek skupina, vždycky je tam rôznosť názorov a vždycky je tam niekto, kto je nám ochotný poskytnúť pomoc alebo radu, len ho treba poprosiť. To nás v podstate ako keby podrží a tým aj naše sebavedomie možno zrastie a vieme sa brániť. Mali by sme mať diváka alebo diváčku na linke. Pekný večer, nech sa páči. Dobrý deň, ešte raz, už som raz mal pripomienku. Prosím vás, chcel by som sa spýtať, lobbying tohoto pána, ktorý teraz rozpráva a školí budúcich manažerov, chcel by som sa spýtať, kedy konečne sa začnú presadzovať v spoločnosti aj v riadiacich sférach morálka a česť.
Pretože toto je úplne mimo našej spoločnosti a všetky aj tie lobistické problémy, vy ste to tiež naťukol, že sú vlastne problémom charakterov ľudí zainteresovaných do toho. No, dokedy sa bude toto všetko tolerovať? Veď už múdre hlavy vo svete hovoria, že daný systém, ako funguje spoločnosť, nie naša svetová, je neudržateľný. Je to zaujímavý postreh, ale my sme hovorili aj o tom, že mobbing nie je nejaká nová vec. Má to síce nový názov, síce sa to často teraz používa, ale v podstate je to tu storočia. Vždy sa takýmto spôsobom v úvodzovkách terorizovali ľudia na pracovisku. Čiže samozrejme tam, kde morálka a česť sú úplne zanedbateľné, tak sa ten mobbing môže rozvíjať, ale nie je to novinka jednoznačne. Nie je to novinka a v podstate odpovedal by som na otázku posluchača alebo diváka tým, že dovtedy sa to bude diať na našich pracoviskách, dokiaľ to budeme my sami trpieť. To znamená, že keď ja som obeťou mobbingu, čo mám robiť? Lebo vy ste povedali, chladná hlava, nájdem si spojenca. Ak spojenca nemám, ten teror ďalej trvá. To, že odídem, nevyrieši situáciu mobbingu na tom pracovisku, lebo pravdepodobne sa nájde iná obeť. Lebo keď v tej firme niečo nefunguje, tak nejako sa tam musia tí ľudia, nechcem povedať, že zabaviť, ale nejako sa musia vybúriť. Tak si nájdu nejakú obeť. No, v podstate dôvody mobovať je, buď chce šéf niekoho alebo kolegové niekoho vyštípať z pracoviska, alebo ten kolektív si hľadá nejakú zábavu, nájdu si nejakého obetného baránka, na ktorom si realizujú svoju dôležitosť. No alebo potom sú to aj prípady, keď vznikne nejaké vonkajšie ohrozenie, nejaký vonkajší tlak. To je to prepúšťanie. Áno, to prepúšťanie. Takže treba je si uvedomiť, že takým univerzálnym záchranným kolesom pre nás je naše sebavedomie. Proste sú veci, ktoré ešte by sme mali tolerovať na pracovisku, ale potom sú veci, ktoré by sme nemali tolerovať. Ktoré sú ďaleko za hranicou a treba si jasne tú hranicu stanoviť. Budeme pokračovať, dáme prednosť divákovi. Pekný večer, nech sa páči. Dobrý večer, pri telefóne diváčka z Košic a dúfam, že mi to diváci nebudú zazlievať, že volá už diváčka v dôchodkovom veku, ale nás je dosť na Slovensku. Ja mám takúto jednu skúsenosť. Už rok pracujem v jednom mladom kolektíve, kde mi to celkom vyhovuje, ale z dôvodu, že je tam medzi nimi závisť, ohováranie, neúprimnosť, dokonca aj vulgárnosť, som sa rozhodla, že odídem, pretože nemusím tam byť, lebo už je to pre mňa také skoro deprimujúce. Ale moja otázka znie takáto, že ak si nájdem ďalšiu prácu, môžem ja sa môjho šéfa budúceho opýtať, aký je tam kolektív, ako to tam vládne medzi nimi, či sú to normálni, úprimní ľudia, slušní a tak ďalej. Ďakujem pekne, do počutia. Ďakujem pekne za váš názor, postreh aj za to, čo ste prežili. No, myslím si, že opýtať sa to môže diváčka. No, ja by som na jej mieste sa opýtal ešte súčasného šéfa, pretože jedným z krokov, ktoré sa odporúča urobiť v prípade, že máte pocit, že celý kolektív sa obrátil proti vám, alebo že tie pomery v kolektíve sú neznesiteľné. To je skôr tá druhá, lebo diváčka nemá pocit, že sa obrátili proti nej, ale je tam neznesiteľná atmosféra, asi dusno jednoducho. Ale v podstate to je, ako najväčšiu zodpovednosť za to má šéf, alebo šéfov šéf. Takže obrátiť sa buď na priamého nadriadeného, alebo ešte vyššie, pretože tieto zlé vzťahy v kolektíve v podstate znižujú produktivitu toho kolektívu. Áno, miesto toho, čo sa ohovárajú a si robia zle, tak by mohli pracovať. Tí pracovníci miesto toho, aby smerovali svoju vynaliezavosť na plnenie úloh, tak ju smerujú na poškodzovanie jeden druhého. Takže na jej mieste by som sa obrátil najprv... Čiže nevzdá to zatiaľ neodchádzať zo starého zamestnania? Ak ešte neodišla? Nemusí to brať ako, že jej teraz zakazujem odchádzať. Áno, že recept. Ale akože jedna z možností. Stojí to za pokus. Pretože keď sa spýta na novom pracovisku šéfa, máte dobré pracovné podmienky, no čo jej odpovie? Nie, nemám. Som tu šéf, nemám. Čiže asi áno, asi to tak bude. Dá sa považovať za mobbing napríklad aj to, ak zamestnanec nie je dostatočne dobre ohodnotený, on sa dožaduje tej svojej mzdy, dajme tomu vyššej mzdy alebo nejakej motivačnej odmeny alebo čohokoľvek, to neprichádza a napriek tomu, že sa dožaduje, tak mu odpovedá ten zamestnávateľ v nejakom štýle, že teda nepáči sa vám, odíďte, na vaše miesto čakajú ďalší. Lebo to je dosť častá retorika, aj naši diváci nám o tom píšu, že to je tiež svojím spôsobom nátlak. Vydieranie? No, je to stále obchodný vzťah.
keď sme ako zamestnanec, tak my predávame svoju prácu za nejakú mzdu a môže to šéf brať ako spôsob vydierania alebo potlačania našej predstavy o tom, koľko by sme mali zarábať. Ale na druhej strane to môže byť aj tak, že na túto pozíciu proste v organizačnej štruktúre je vydelený takýto plat a šéf, aj keby sa sebe viac snažil, tak proste sú limity, ktoré ho nepustia. A možno, že keď sa cítime na viac, na vyššie hodnotenie, tak je to signál preto, aby sme hľadali šťastie niekde inde. Čiže aj toto je cesta. Naozaj nie len tým nátlakom, ale my si musíme uvedomiť, že pokiaľ si siahajú naše hranice, lebo ten mobbing má dve strany. To sme si aj hovorili. Áno. Dá sa naozaj, alebo môže sa stať až niečo také, že ten mobbing niekoho poznačí natoľko, že je vlastne mobovaný, ak to môžem takto povedať, v jednom zamestnaní, v druhom, v treťom. Tam asi potom nie je celkom niečo v poriadku. Áno, ako keď sa to opakuje na všetkých zamestnaniach alebo na 2-3 zamestnaniach za sebou, tak je na čase položiť si otázku, či sa ten dotyčný nespráva ako obeť. To je vlastne oblasť psychológie, viktimológia. Ako sa správa obeť, že vyvoláva voči sebe agresiu úplne neznámych ľudí. Takže je dosť možné, že sme prijali do svojho správania určité prvky, ktorými vyvolávame ako kopnite si do mňa. Takže potom je dobré vyhľadať možno psychológa, možno nejakého poradcu. Odbornú pomoc. Odbornú pomoc. Niekto, kto dokáže odhaliť túto príčinu v našom správaní, pretože my musíme dať najprv nejakú príčinu tomu agresorovi, lebo napríklad, keď sa do nás naváža takými dvojzmyselnými poznámkami, tak je správne povedať, ako ste to vlastne mysleli. Čo tým máte konkrétne na mysli? Proste sa brániť, nenechať po sebe šlapať. Môžeme to takto uzavrieť. Po sebe šlapať, pretože keď si poviete, musím na každú poznámku šéfa mlčať, tak v podstate niektorí ľudia, ktorí majú potrebu si kopnúť, tak si kopnú. Mlčíte a stále sa to na vás viac sype. Kto mlčí, ten chvíli svedčí. veľmi pekne ďakujem. Dúfam, že tých mobovaných bude málo a aj tých, ktorí mobujú, lebo v každom prípade to nesvedčí o ničom dobrom. Prajem ešte pekný večera. Dovidenia. Pekný večer.